Dámy a páni, no nazdarec, vítajte v ďalšej epizóde, ako inak, tuto nášho God of Waru. Dámy a páni, stále sa premáme tuto po mape, stále sa premáme po Midgarde a riešime vedľajšie úlohy a tak nejak preskúmame túto krajinu na to, aby sme získali maximálny equip. Primordial fire and ice met in the great void producing water. Water? More than water. The mystic lifeblood of something entirely new. From this water, Ymir took form and became a being of pure creation and chaos, mother and father to all that came after. Even the Aesir? Aye. Every god, man and beast came first from Ymir's flesh. Though it was the Aesir who thought themselves so superior that they should hold dominion over the rest of creation. It was Odin who took arms against his creator and spilled Ymir's lifeblood with his spear. A necessary evil, he would say, to bring order to the realms. In Ymir's torn flesh, Odin would fashion the realm of Midgard for his own. Called himself All-Father as if he was the creator and not the creator. Tohle je trochu matoucí. Ymir byl první obr, všechno živé vzešlo z jeho těla, ne všichni ostatní obři, ale i vítr, stromy, slunce, možná i červy, ze kterých se stali trpazlíci. Pak ho zabil Odin, ale odkud se pak vzal on? Takže Ymir byl zrozený z ledu, ohně a všechny pevniny a tvorové vzešly z jeho těla. A to včetně asů, který ho zavraždili, aby nastolili, v úvodzovkách poriadok. Jinými slovy získali nadvládu. První obr byl Odinovou první obětí. OK, dámy a páni, ja to tu troška pozerám, inak pôjdeme asi zatiaľ po nepôjdeme po hlavnej úlohe, no je tu určite ešte plno vecí, ktoré tu môžeme spraviť, lenže problém je, že ja absolútne netuším, že kde by tu mohla byť nejaká, ja by som najradšej našiel Sindriho. Pretože Sindri podľa mňa by nám dal nejakú ďalšiu úlohu, rovnako ako nám dal Brog, ale OK, uvidíme. Tak či tak, máme nejakú mapu aktualizovanú, poďme sa na to pozrieť. OK, molo pre loďku. Inak toto je práve po ceste za hlavnou dejovou linkou, alebo za hlavnou úlohou, ale ja toto nechcem robiť. Počkať. Čo to? Tu máme nejakého ducha. OK, poďme sa na to pozrieť. Ty, ktorý vás vzal, môj beloved Gulvin, vzal na mňa. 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 Make my Gulvig whole again. You want us to collect her bones? Gross. Gulvig's Sather magic knows no bounds. She can reunite you with those you've lost. Really? How? Boy. I can smell your grief, child. Rest assured, her magic is strong enough to create bridges between life and death. If only for a short while. Boy, we are leaving. OK, takže Sejnor magia. Počkaj, nie je Sejnor magia, to zlá magia? OK, som si celkom istý, že tá Sejnor magia je tá zlá magia a tento typek tu bude vyukovať teraz celý čas. To je tá magia, ktorá mení vlastne tých nepriateľov do všelijakých tých podôb. A jo, neviem, či toto je úplne najlepší nápad. Plus navyše máme teraz hľadať nejaké veci, ale vec je na druhú stranu, že nám to otvára nový cieľ, dáva nám to novú úlohu, ktorú by sme rozhodne mohli splniť. Odemkni svet Nilfheimu. Jo, by the way, odemkni svet Nilfheimu. My máme odomknutý ten jeden svet, na ten by sme sa tiež mohli potom ísť pozrieť, ale hej, tak asi počkáme, že budeme mať troška lepšiu výbavu. Odomkli sme ten, myslím, ohnivý svet a teraz ja som v jednej bedničke, keď som vychádzal od toho draka, som našiel ešte jednu bedničku a našiel som tam šifru Nilfheimu. Tento kus disku sa zdá byť súčasti nejaké jazykové šifry, schopen prečísť nilfheimský jazyk, čiže hľadáme ďalšiu šifru podľa všetkého. Odemkni svet Musfelu. Jo, použiť cestovní stúl. Jo, toto už máme odomknuté a tuto vlastne hľadáme ďalšiu šifru na nejaký ďalší svet, čiže máme tu dva svety, ktoré si môžeme odomknúť, možno potom aktuálne viacej svetov. Anatomie nadeje, čiže navrať kosti Gulvig, čiže toto si dáme ako sledovať. OK, a pôjdeme tu plniť. Ale najprv si otvoríme túto bránu, ktorá bude pravdepodobne viesť za hlavným objektívom. OK, takže dláto je za touto bránou, skvelé. Oh shit, čo nám to tu leze do prdele? OK. Musíme to čo najrýchlejšie zlikvidovať, takže Vilwind. Máme nejakého trola a troll väčšinou znamená,
že tu bude aj niečo iné. OK, dobre, nasadneme na ňo. Že väčšinou, keď vám dajú trola, tak vám dajú viacej nepriateľov. Jednakož keď na ňo nasadne, čo? Zase elfovia, kurňa fix. Hovorím, že väčšinou vám dajú viacej nepriateľov, aby si s tým trolom mohli zavraždiť tých nepriateľov, že je docela cool. A mohol by som mu dať už dokončovačku. Počkaj, čo ja mu nedám dokončovačku? Do prdele, to je trápne. OK, dobre, troll je dole. Škoda, že sme nemali dokončovačku. Hej, a ty čo robíš, bola tvojho? OK, ty dostaneš vyrindík, baby. Mhm. Tak, paráda, ale neviem, čo tu robia tie elfovia. Ježišmaria, tam ten jazerný duch bude vyhukovať. If we keep an eye out, look if you wish, boy. I will not be distracted by this fool's errand. Yep, vyzerá to tak, že túto Kratos už má nejaké tie skúsenosti s mŕtvými a... Well, povedzme si to na rovinu so svojou mŕtvou rodinou z predchádzajúcich hier a vie, že toto je... Toto je pomerne zbytočné. Keby bola taká jednoduchá možnosť, ako je táto, tak by to robil každý, ale Kratos vie, že tu bude nejaký háčik a že toto nie je dobré hlavne pre chlapca, pretože on chce znova vidieť svoju matku, ale... You are full of stories. When will you tell one that entertains? I beg your pardon? He just insulted you. Yeah, I got that. So you want a corker, do you? Very well, my brothers. OK, toto chcem počuť. The story of Hrungnir, the brawler. The real story. There was a huge battle, right? His shrine had him in the middle, fighting off Aesir. A pretty story, but no. Hrungnir, you see, was born with neither head nor heart. So the giants had to complete him with stone. He was strong, to be sure, but also a perfect simpleton. Odin met him wandering in Midgard one day. Found him so amusing, so harmless, so gullible, that he invites him back to his palace in Asgard. There he gives Hrungnir his fill of mead and goads him into all manner of boasts and antics, all for the amusement of the court. I was there. I saw the Aesir laugh as Hrungnir leapt upon his shield and swore he'd kill us all and take our womenfolk back to Jotunheim. Then Thor shows up. And does he laugh? Oh no. Thor takes one look at the drunken stone buffoon and brings down Mjolnir on his head so hard that he's got chunks of Hrungnir in his own skull to this day. Thor is so startled by the face full of rock, he doesn't notice Hrungnir's body topple right onto him with a sickening crunch. And again, the roars of laughter echo through the palace halls. That's an awful story, Mimir. Nothing like the ones Mother told me. Let that be a lesson, my son. Truth is seldom... Mocný obraz ledu a kamene, zdá sa, že sa ocitl v hrozivé potičce s Asi a Vani, bojuje s Thorem, zdá sa, že oba prohráli. Rváč Hrungir, hlavak z kamene, ale mysl dítete. Odin ho pozval do Asgardu, kde ho lstí opil. Thor mu rozbil hlavu, ale nakoniec skončil zavalený jeho telem. Všichni sa mu smáli, Asové sú proste parchanti, no shit. OK, dámy a páni, takže to sme si vypočuli príbeh, ja totiž to musím byť v člnku. Ono, jak mile výjdem z toho člnku, tak oni prerušia tú legendu a musíte znova nastúpiť a oni na to znova tak nejak naskočia, ale ja chcem tú legendu tak nejak počuť celú, takže jo. OK, ježišmarja, on teraz číta, on teraz ten krpec číta, oh no, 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 teraz nepotrebujem, aby si čítal ty malý smrad. Počúvaj, potrebujem, aby si dal dole tie nočné mori, čo najrychlejšie, ty hovado. Tak, dobre. Vylodil som sa tuto na tej pláži, pretože túto pláž tu som okukoval už nejakú dobu. Chcel som sa pozrieť, že čo tu je, takže hneď sa na to pozrieme. Hneď to tu trošička očekujeme, že čo tu máme. Máme tu hlavne nočné mori. A potom sa budeme venovať teda tomuto questu. Ten je kde? Jo, počkaj, jeden je rovno tu. Navrať kosť, jo, tak to, ne hovno. Ne, ja som zle. Ono je to na druhej pláži, OK, tak potom sa presuneme na druhú pláž a tam skúsime nájsť tie kosti. Ale ešte predtým, ó, dokonca tu máme portál, OK, dobré vedieť. Neviem síce prečo je tu portál, počkať, portály sú nie len tak hocikde. Znamená, že keď tu je portál, tak asi tu bude niečo dôležité. Počkať, tuto máme cestu hore, jo, to vedie späť na ten most, čiže tam nepotrebujeme momentálne ísť. OK, čo je táto socha? Vyzerá jak veľký ohnivý troll. Hm, zaujímavé, teda ľadový skorej.
Hej, ale portál značí niečo fakt dôležité. Pretože portály sú nie len tak niekde. Alebo možno, že je to len obyčajný checkpoint, čo ja viem. Vieš čo, preskúmame to, uvidíme to. Tak, hej, mohol by som ísť sem? Ja, paráda. Tak, a potom pôjdeme sa venovať teda tejto vedľajšej úlohe a potom ešte uvidíme, že čo budeme stíhať ďalšie. A dneska by som tu chcel ešte viacej skú... Sindri? Hej, to je Sindri! Yes! Just a small favor, really. Do you remember the dagger you gave me? Super! The dagger stabbed into the Reaver's back? His own son killed him? Yeah, I haven't forgotten that one. Well, I traced it to a group of Reavers that operate out of the Northree stronghold. I'd wager that's where they took their haul from Fafnir's storeroom. Along with that whetstone that I could use to help you? OK, dámy a páni, videj si do pevnosti Northree. Hej, to je skvelé, počkaj, ale toto vedie ešte niekam ďalej. Well, not if Sindri really can make us better equipment with that whetstone. Plus, the Reaver's son, he murdered his father. Jo, vyzerá to tak, že krpec sa konečne naučil tuto Kratosa presviečať. Počkaj, čo máme tuto na zemi? Pretože Kratos rovno hovorí, strata času, ale krpec hneď na neho. Počúvaj, ale dobrý equip, ktorý by nám mohol pomôcť tejto púti, taťko. Počúvaj, vidíš. Ale a mimo to ešte by sme pravda, že mohli spraviť niečo s tým Reaverom, ktorý zabil vlastného Foťu, hej? Toto sa mi páči. OK, dobre, takže ja som si to aj myslel od Sindriho, že budeme mať ďalší quest rovno ako od Broka. Ďalšiu nejakú časť questu, takže na to sa môžeme ísť rovno pozrieť. Na to sa aj pôjdeme teda rovno pozrieť, pretože to rozhodne chcem. Ale kam vedie toto tu? Hej, to vyzerá úplne na nejakú samostatnú vedľajšiu časť alebo niečo také, ukáž. Hej, na toto by som sa tu rád pozrel. Objavená skrytá obraz, Rada Valkýr? Čože? Hej, to znie brutálne. Rada Valkýr. By the way, nebudem sa pretvarovať, ok, viem, že sú tu valkýrskí bossovia, ok, dobre, pretože ono vec je, že bohužiaľ, keď hráte God of War a keď sa zaujímate o God of War, tak pravda, že Google to hneď zistí a dáva vám... Počkaj, viem toto nejak otvoriť? Dáva vám pravda, že všetky možné návrhy na videa God of War, takže sa mi do listu recommended videí, alebo... Aha, tu. Do listu odporúčaných videí sa mi dostalo plno videí ohľadne toho. Ako väčšinou sa tomu všetkému snažím vyhýbať, veľmi väčšinou spoilerov, ale všimol som si, že je tam nejaký secret boss, ktorého som sa teda bál, že by som ho nenašiel. A vyzerá to tak, že neskôr tuto v hre budete bojovať proti Valkýram a tie Valkýry sú niečo ako endgame boss. Čiže ja sa na to strašne teším, že vraj sú super hardcore, že vraj sú super ťažké a uvidíme, ako budú na tejto obťažnosti. Čiže jo, táto Rada Valkýr, k tomu sa asi dostaneme. Could it be? The Eight Thrones. Stop being coy, Ed. Do you know this place or not? I'm Mimir, the smartest man alive. I know many things. Well, whatever this place is, it looks important. To who? There is little of value here. Timogo, ako úprimne Kratos, myslím si, že je tuto hodne. Počkaj, toto som už zobral, túto bedničku som... Ne, tu som nezobral ešte, okej. Dobre, zoberieme túto bedničku, teraz keď je otvorená, a potom použijeme portál a portneme sa späť priamo teda do centrálnej časti. Portneme sa späť do toho Bifrostu, sem do mystickej brány a skúsime sa pozrieť teda u Broka, že či tu nemáme nejaký, že či u Broka nebudeme mať nejaké upgrady, pretože ja som to hovoril už v minulej epizóde, že budeme potrebovať vyupgradovať zbroj, budeme potrebovať vyupgradovať zbrane a všetko okolo toho, pretože kurňa fix začína byť slabý, začína tých nepriateľov, presunuli sme sa do ďalšej časti hry, jo, a tí nepriateľia sa tiež presunuli na ďalší úroveň, to znamená, že budem potrebovať s tým niečo robiť, takže ideme najprv do Brokovej dielne. Ideme sa pozrieť tam. No a potom z Brokovej dielne by som chcel oslobodiť tých duchov. Teda duchov, no, nájsť tie časti toho ducha. Tej ženskej, či čo to. But I shudder to think what he did to cause this. Perhaps it involves the Valkyries. That'd be playing a dangerous game indeed. Tak do druhý by za toto celé mohol. Pravda, že Odin, kurňa fix. Čo sa o ňom dozvedáme, tak je to čím ďalej väčší čuromrdán, ktorého treba fakt odstaviť.
Takže, jop, myslím si, že... OK, môžem sa pohybovať? Super. Myslím si, že Odinko je za týmto celým tu. Almost forgot. Brock, this is our new friend Mimir. We've met. Oh, why didn't you say so? He knows why. I know why. You know why. Quiet. No more of this. You know what? Sorry I brought it up. OK, vidíte, sa trošička poznajú tí tvoje čuromrdáni. Can't you and Sindri just patch things up? Whatever happened couldn't be all that bad. Your family. Now don't be lecturing me about family. I ain't the one what forgot what her name stood for. What we made, the weapons we made were legendary across 9 realms for more years than I can count. You just don't throw that away on account of one bad... One bad what? You one bad nothing. Ain't you got somewhere to be? Ty vole, ja zbožujem proste tieto len tak vedľajšie rozhovory, ktoré môžete mať, pretože sú fakt zaujímavé. Hey, where's your beast of burden? What do you mean? I ate her. Fat bits of her out just a while ago. What is wrong with you? What? Her milk ran dry. She was your friend. Then she'll be happy I'm so well fed. Shit bricks, boy, you got a real sentimental streak, know that? Don't get yourself confused out there. I'm getting back to it. OK, dobre, poďme sa na to pozrieť, že čo by sme tu mohli vyrobiť. Tu máme náprsník runír cestovateľa, lenže na to potrebujeme tie úlomky zbroje cestovateľa, čo ako bude docela ťažké zohnať. Poďme sa pozrieť, čo tu ale máme ďalšie, čo by sme mohli, čo je toto, trpazličí runový. Hej, toto vyzerá statovo docela krúto, akurát, že nám to teda runové útoky dá do prdele. Plus trojka, štvorka, A len striebro to stojí, ale veľa striebra. Počkaj, môžeme niečo predať? Môžeme predať, nie, to sú plátové nárameníky, to je 3 plus. Veľa striebra to stojí. Každú sekundu, či to budem môcť kúpiť, ja teraz neviem, výstroj na hruď, tá bude stáť volunterské, nie, tieto chcem. Zbroj vystúžená trpazlíčí uprednosti runovou sílu a sílu, ja to by sa šiklo. A je to 4 level, ale 20 tisíc, Viete čo, poďme na to, pretože musíme ísť do vylepšení. Nasadiť, jasné. OK, teraz to isté. Trpazličí rúdové rukavice stoja 15 tisíc. Keby aj to posledné stálo 15 tisíc, tak by sme to mohli si dovoliť všetko. OK, obrana hore, sila hore, veľmi dobré. Sice tie rúny idú dole, ale tak hej, nenarobí človek nič. A volunder, ne, rukavice, výstroj na pas. Prosím, nech to ešte pôjde. Hej, úplne nás to zrujnuje. Totálne nás to zrujnuje, ale myslím si, že ten level za to stojí. A keď do toho narveme ešte správne nejaké runy, tak by sme sa mohli dostať na level 4 dokonca. Čo by bolo úplne perfektózne. Máme tu ešte niečo? Hlavice, sekery, talizman? Ne. Nemáme už love. OK, dobre. Poďme sa pozrieť na tú zbroj, čo do nej môžeme dať, aby sme... Jo, ale tam máme jeden slot. OK. Střep elementu nás vystreli hore. Runy, vitalita... OK. Štvorka! Yes, toto sme potrebovali. Potrebovali sme sa dostať na level 4, vynikajúco. Tak, a máme ešte tu niečo, čo by sme sem mohli teoreticky dať? Nejaký silnejší level? Ne, máme 5. OK, dobre. Teraz máme docela dobrú silu a obranu. Hej, to je hodne dobré. Sila a obrana znamená, že vydržíme a dáme väčší damage. Runy išli dole, to znamená, že tým špeciálnymi útokmi už nebudeme dávať zas taký veľký damage. Ale to nevadí, hej, to nevadí, pretože teraz si to vynahradíme klasickým útokom. Takže jo, berem, OK. Tak, poďme sa pozrieť, čo vlastne teraz. Sindri nás poslal kde? Ideálne by bolo, keby sme išli spraviť tú Sindriho úlohu, to znamená vyzvedni brousek, rodinné záležitosti. OK, je to 700 metrov odtiaľto? Vypočujeme minimálne 2 príbehy, počítam. Tak, dobre, 700 metrov odtiaľto, ktorým smerom ale? Sem. Do prdele, jak sa tam dostanem, ale to je dotázka teraz. Prejdi do denníku, kost... Hej, asi pôjdem tieto kosti dve zobrať. A možno, že tá je to bude niekde... Jo, tu je takáto čarkovaná čiara, what the fuck, mate, nauč sa rozprávať. Tam je čarkovaná čiara, takže po tej čarkovanej čiare budeme môcť čarkovano ísť. Dobre, takže ja si myslím, že máme vybavené.
Čiže týmto smerom sa pekne krásne vydáme a po ceste by sme mohli teda ešte nejaké tie dve kosti zohnať. Počkaj, jedna kosť bola myslím tu niekde, že? Jedna je rovno pri nás. OK, tak najprv zoberieme túto kosť a budeme to mať pekne krásne všetko parádne po kope, hej. A plus navyše tu to mám vyčistené, takže tu sa stavím len pre tú kosť. A potom môžeme pokračovať ďalej. Vylez, kurňa. Ja vidíte, prosím, začali teraz rozprávať ten príbeh, alebo chceli sa rozprávať o nejakom príbehu, ale zistili, že práve vysadáme a jak už sme po svojich, tak tie príbehy nerozprávajú. Dobre, takže máme prvú časť, veľmi dobre. A to bolo rýchle. Maybe we'll find the rest of them. This spirit lies to you, boy. How would you know? I have known many spirits. They are all liars. This one is different. I know it. You know very little. Jo, toto je to. Ten krpec fakt nemá skúsenosti ako... ako práve Kratos. A Kratos ho chce ušetriť sklamanie, ale na druhú stranu, Kratos, počúvaj. Started a doozy of a story early. Spiked Skadi, queen of the hunt. She was called Skadi, queen of the hunt. Her father was Thjotsi, who could take the shape of any wild creature. OK, počkať sekundu. Čiže... Prejď do denníku. Ja si označím teda najprv toto, aby sme vyzbierali tie kosti. Jo, proste Kratos, najlepší spôsob, ako si mladý uvedomí, že nemôže veriť všetkým duchom a všetkým bytostiam, že nemôže byť taký dôverčivý, je, že sa popáli na vlastných chybách. Nič nezostáva. From the ribs of pack beasts, she fashioned second feet, allowing her to glide upon the snow so no animal could evade her. She became a huntress beyond compare, even to any god. Odin himself wanted her for his bride, believing she would bear him strong sons. But she spurned his affections, and for that insult, Odin vowed revenge. It was put forth that the Aesir were plagued by an eagle who would steal the precious golden apples of Idun. Not even the finest archer among the gods could bring it down. Odin knew that Skadi could not resist the temptation to prove herself superior, and so she joined the hunt. Skadi tracked the eagle as it flew where she alone could glide, and loosed an arrow from her unerring bow. When she collected her quarry, she found no eagle at all. But her own father, poor Thjotsi, slain by his own daughter. She was overcome with grief and shame, for there is nothing nature so reviles as a child who kills their parent. Skadi succumbed to her fate as winter's blanket fell, holding her father as the mountain held her in an embrace to last eternity. Not too well, eh? Or I can just tell you the story later. Počkaj, čo? Však si dohovoril ten príbeh, či ne? OK, dobre. Takže tu sme sa dozvedeli o ďalšej skurvenosti, ktorú pravda, že Odin spravil a ja sa idem najprv pozrieť sem. Tu máme nejakého prastarého. Krpec, ty zdvihni toto, to by mal byť nejaká ďalšia mapa pokladu podľa všetkého. A jo, super, ďalšia mapa. Tak, skúsime dať tohto prastarého dole. Mňa fix to bude docela problém, musím si nájsť nejakú polohu, kde do neho budem môcť ísť. Pohľcovač duši, jo. To není úplne prastarý, to je pohľcovač duší. OK, dobre. Wow, a docela drsný pohľcovač duší. Toto není dobré. Kurňa. Yep, toto bude problém, baby. OK. Ivoko, toto bude mega problém. Myslím, že od tohto keď ma zasiahne jedna rana. Tak sme skončili, jasná správa, baby. Šajte, OK, toto som asi posral, som nemal ísť. Dobre, odtiaľ toho môžem zasahovať, to je jediná dobrá správa celého tohoto. OK, dobre, čože? R3, come on! Do prdele, ježišmária, Ono ma tie ostatné bomby vyhodili z tej R3, ja som proste mohol ho mountnúť. Prkúria dele, ja som mohol dať dokončovať, áno, tak ako to by nebol dokončovať, ale pravdepodobne by mu to ubralo docela dosť. Ale tie bomby, jak tam vybuchovali, ma z toho vyhodili stále, dvakrát po sebe, to ma poser. Okej, a teraz stojí v takej fakt blbej pozícii.
OK, OK. Ja viem, že toto je zrovna najlepší spôsob, ako s ním bojovať, alebo počkám, hovno. Toto je pravda, že najlepší spôsob, ako s ním bojovať, tak? Môžem ho doraziť? Jo, please, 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 R3, yes! Toto je najlepší spôsob, ako s ním bojovať, pretože takýmto spôsobom vás nemôže zasiahnuť. Ja viem, že to nie je zrovna najakčnejšie, ale do prdele, to je fialový pohľcovač duší. Tak čo by ste chceli odo mňa, aby som sa s ním bil na blízko, čo ste sa zblázili? Tento čúrom rem nás zabije na jednu ranu. Ja sa s ním mám mlátiť na blízko. To by mi to troška jebalo, hej. Hlavne, keď ho môžem zavražiť takýmto spôsobom, že? Dostať z neho. Ó, toto bolo tesne. Ok, potrebujem dať dokončovačku teraz jednu. Jako, bráte, môžem sa ho opýtať, kde si kudňa odčený? Ok, čo? Hej, dorážečka, a je po ňom. Je po ňom, yes! Tak, ten ide dole zmrt. Hej, trhneme mu srdíčko, zobereme si kompletne veškerý matroš, ktorý má u seba. Ukáž, čo to máme, čo to máme. Tak, parádička, nejaký kameň, vzácne očarovanie, super. Bestiár aktualizovaná, to sa môžeme pozrieť. Prastarý, ktorého o jeho duši pripravila temná trpazličí magie, je silnejší než bežný požírač duší. I tým mne k smrti desí. Aha, jo, tak preto. Toto je nejaká super silná verzia. Chápem, chápem, počkať. Tu máme niečo, jo, to je ďalšia časť tých kostí. Veľmi dobré, takže tu už máme druhú časť kvestíku. What will you say to her? To Gulvi? Your mother. What have you left unsaid? I just want to know if she's okay. She is dead, boy. I know that. You don't understand. Neither do you. Ja práve myslím, že Kratos tomu rozumie docela dobre. Ten malý proste... Není tam žiadny dôvod. Nothing. Nothing? There is nothing left to say. What about everything we've done so far? That man coming to the house? Talking to the world serpent? We've done so many amazing things. I just want to tell her about them. No, no. Don't you? What else would you say to her? I tell her that we're both okay. Not to worry about us. Atreus, I miss her too. You know this. I thought I knew very little. Jo, malý ho teraz zrektil, chudáka. Kratosa. Come here. Can you finish that story you started? We were near the end of Skadi's tale, as the Queen of the Hunt discovered that Odin had tricked her into slaying her own father. Aye, there aren't many happy endings for the giants, I'm afraid. Okay. Takže to bol koniec príbehu, len si mal povedať, že není veľa šťastných koncov pre obrov. No ty vole. Tak, tu máme nejaké zapomenuté jaskyne a vyzerá to tak, že zároveň v zapomenutých jaskyniach by sme mali mať... A ty si ich do prdele. Frimund. Erik. Ďalší vedľajšák, že by? No, son. My goods are underwater. My men are drowned. And yet their bodies continue to walk the beaches. Hellwalkers. They plague these lands. I was their captain. They died because of me. But these abominations sully their memories. I will find a way to free them from their tortured state. In this, I am determined. OK, zabij posádku nemrtvých z Helu. Čiže, jo, pozrite sa, práve sa nám tu vykotila ďalšia vedľajšia úloha, ktorú rozhodne spravíme, pretože to znamená, že musíme skúmať, hej, znamená to, že musíme skúmať, znamená to, že musíme prejsť časti, ktoré sa nám otvorili. A to som rozhodne chcel robiť. Počkaj, čo? Sorry, že som ťa nepočúval. Pán duch, teraz som to troška pojebkal. Čiže to som rozhodne chcel robiť. A ono, keď pri tom robíte ešte nejakú tú úlohu, tak je to dvojnásobne zaujímavejšie. Dobrý deň, páni vlčici! Len prechádzam. Krpec, ale mohol by si strieľať do prdele po tých vlkoch? Zvláčam kocku, jak besné prasa, a krpec na mňa prdí, pretože je niekde vzadu. OK, dobre. Takže ako ošaj, ten mega vlčik, jo? OK, dobre. Toho budeme musieť troška rozsekať, pretože to je level 5 a ten by mohol uberať strašne veľa, že toho nesmieme pustiť k útoku.
Ešte dobré, že som si ho všimol, pretože... Kdyby zaútočil niekde zozadu na mňa, tak by to mohlo byť docela osudové. Tak, tuto máme ďalší kameň, ktorý si môžeme otvoriť, alebo ďalší prechod. Ako hovorím, tak či tak som to tu chcel skúmať, po tom, čo sa had sveta pohol. Ne, nechcem ísť do tohto. Po tom, čo sa had sveta pohol a objavili sa tu nové oblasti, tak či tak som to chcel skúmať, čiže tým, že to budeme skúmať, ako pri vedľajšom queste, tak je to veľmi dobre správené, pretože ako toto si myslím, že je vynikajúci design level. Keď to skúmanie máte potrhnuté ešte niečím, čo vám dá ďalšie a ďalšie odmeny. Tomuto sa hovorí, proste toto je fakt skúmanie, ktoré vás odmenuje maximálne. A toto je skúmanie sveta, ktoré hráčov baví osobne si myslím najviac. Čiže ako solidne dobré. Tak. Až, jo, toto dáme dole. A počkaj, to máme ešte jedno. Dobre, parádička, tak, teraz nejdem dole preto, potom si to vyzdvihnem, keď tam znova budeme. Ale teraz ma zaujíma, čo máme ešte tuto. Aha, lepka, jasné. Takže, túto úlohu máme splnenú, akurát ju treba ísť odovzdať. Kurňa, fix, než to tu celé splníme, tak to bude masakr dostať. Jep. Vieš, že sa nevráti späť, ale ono v podstate, celá podstata tejto úlohy je, že chce, aby sa vrátila späť. Lenže, hell, to sa nestane. Dobre, takže to máme hotové, poďme si túto úlohu teraz označiť. Okej, sekundu, tak. Aby sme túto mohli sledovať, predtým, než pôjdeme teda tamto do... Vulver. What the hell is this shit? Oh my gosh, oh, wow. OK, čokoľvek to je, tak je to do prdele nebezpečné. OK, budeme potrebať rage. To sú nejaké vysokolevelové nepriateľe, OK. Budem potrebať vlčikov, budem potrebať rage, budem potrebať všetko, kamaráde. Aby som týchto tu dal dole. Ty vogo, to čo je? Wolveriny? Zasraní vlkodláci? To ma poser, toto mi chýbalo kus časťu. Krpec, skús ho omrášiť. Alebo niečo. Skúsim dať dokončovačku. Prdele, level 5-ka. Kámo, tento má rozseka, keď sa dostane k úlohe, k útoku. Tak, nesmieme ho pustiť k útoku, ani za toho boha. OK, krpec. Oh shit! OK, come on, Vivin, please, zabij ho! Yes! Kamaráde, tak toto bola novinka. Toto bola novinka, čo sa týka bešty, divoký vulver. Vypadá to, že tohle bude ešte odolnejší druh vulvera. Také sú chytrejší, sú to opravdu nebezpečná stvorení. Som rád, že má tetiva ešte očarovaná, pretože si nejsem istý, jak inak bych byl schopen tyhle silnejší verze zabít. Počkať. Takže my sme hneď narazili na nejakú silnejšiu verziu. My sme ani nenarazili na klasickú verziu, ale na nejakú super silnú verziu túto vulvera. Tak to je parádička, to je úplne paráda, hej. Skoro ma rozsekali, malí kundiasi. Takže, kam teraz? Jo, to máme pokope. Chvala Bohu, tam máme tie tri veci pokope. Desecration typically. Pieces of scattered corpse make for a piss poor soul. No hope for Valhalla or Helheim when your arms on one beach and your head's on another. Why not ask the spirit? I'm sure he will be forthcoming with answers. No to určite. Teraz keď to Kratos povedal, tak čo sa týka toho ducha, tak to začína byť sacramensky podozrivé. Prečo by ju len tak niekto roztrhal po rôznych častiach práve tuto tejto krajinky, čiže haha. OK, dobre, takže tu by sme mali mať prvú tú posádku, ktorú máme prejsť likvidovať, či čo? Á, vidím, že tu máme hneď prechodík, veľmi dobré. Tak, a poďme sa pozrieť, čo tu teda máme ďalšie. Jo, tu máme nejakú bedničečku, OK, ale tá je v kameňoch. S tým zatiaľ nič nemôžeme spraviť. Dá sa to tu, počkaj, možno budeme s tým vedieť niečo spraviť. Možno, že z nejakej druhej strany, keby sme trafili tam tú vec. Prdele, či tak ju trafiť, že jo. A, superíno, paráda. Tak, bedničku máme otvorenú, tu máme dokonca Thorovho Odinovho Havrana. Tak, otvoríme bedničečku a vyzerá tak, že budeme musieť preskúmať trošička tento ostrov, pretože to je zase nejaká tá novinka. Tak, pevná Svarhilská oceľ, šupiny hada, pevná oceľ sa rozhodne šíkne. Na upgrady, ale že sa ešte viac šikne, budú pravda, že tie love, ktoré z toho dostávame. Pretože som úplne na mizine a myslím, že táto zbroj, ktorú mám na sebe, by sa mala dať upgradenúť. Aj karamba, aj karamba.
Nejakí páni. Do prdele, čo? Ok, potrebujem vlkov. Niekto ma odrazil totiž to. A docela nepríjemne ma niekto odrazil. Ok, tam máme vzadu jedného týpka. Ok. To skúsim zavraždiť takto. Postaráme sa o tohto kamaráde, jo? Levely 4. Tak skúsim mu dať dokončovačku. Oh je, yeah, teraz jak je paralizovaný. Nee. Kamaráde, žiadne také. Krpec, paralizuj ho, ešte super. Zabitá posádka nemrtvých z Helu. And all his responsibility. That's a lot of responsibility. Does it frighten you? Responsibility. Oh, no. I don't think so. I mean, I think it used to, but not as much anymore. Why is that? Well, being out here with you makes me feel more grown up. Jau, toto sa Kratosovi rozhodne páči, ja musím úprimne povedať, že aj mne sa to páči, pretože ako je to, jednoho, je to hodne pekné, ako za začiatku ten krpec bol nie že nezodpovedný, ale proste ešte nemal skúsenosti a popri tom, jak podnikáme práve túto púť, tak je vidieť, že ten krpec rastie. A to je hlavne super dobré vidieť v takomto type hier, pretože ono je to celé o tom raste toho krpca, čiže kurňa fix, keď sa to autorom darí fakt tým hráčom ukazovať, že pozri sa, čo sa z neho stalo, pozri sa, ako vyzeral na začiatku a pozri sa, čo dokázal, alebo čo sa z neho stalo postupne, tak je to hodne pekné. Tak, počkať, tuto máme nejakú ďalšiu výdušnú vázu. Jestli ju teda budem vedieť odtiaľ tu trafiť. Pretože vyzerá to tak, že tieto poison veci nemôžem zlikvidovať normálne. Tak jak práve tie totémy predtým, že ich zamrazím, pretože tieto sú nejaké kamenné. Že to budem musieť riešiť nejak inak. Dobre, pevná oceľ. Tam sa ale neviem dostať, že by potom lane nejakým spôsobom. Alebo počkať, možno že po tejto, možno že potom to sa dá liesť. Jo, potom to sa dá liesť, ja genius. Boy, over here. Že by ďalšia mapa? Jo, ale ďalej sa nedostaneme, čiže tak či tak budeme musieť ísť k tamtej bedničke po tom lane, teda sa budeme musieť dostať úplne hore. To asi napsal, nalezený nový zvitek, přidáno učení, trest asu. Oh wow. Do prdele, toto je dlhé. Dobre, viete čo, toto nebudem úplne čítať celé. Toto keď chcete si prečítajte sami. To je, vyzerá to tak práve nejaký podklad, alebo nejaký ten príbeh k tomu questu, ktorý teraz robíme. Ohľadne toho kapitána, ohľadne jeho posádky, ktorú likvidujeme. Takže, jestli chcete viacej vedieť práve o tomto vedľajšom queste, ktorý sa momentálne snažíme splniť, tak rozhodne to očekujte. OK, čo je toto? Nejaký mechanizmus výťahov, až? Aha, jo tak. OK, chápem. Že čo vlastne tuto musíte robiť? Je niečo takéto. Ale ešte tu máme potom cestu sem hore, čiže ja teraz neviem. Viete čo, k týmto výťahom sa potom vrátime neskôr. Teraz zbytočné sa s tým zaoberať, keď ešte je tu cesta hore a tam máme ďalšie bedničky, ktoré tu rozhodne chceme lútnuť. Jo, to sme tu! Aha, predtým bola voda potiaľto. No tak tu tá voda pekne klesla. Hell yes, tak to sme na tomto mieste. Hej, ja mám taký pocit, že tu som videl možno jeden poklad a look at this shit. Si hovorím, že tu som videl jeden pokladík na jednej tej mape, čo to tu máme. Slitina Leiper a myslím, že tu zrovna potrebujeme na niečo. Neviem už presne na čo, ale tu môžem dať dole. OK, pretože tuto hore som videl niečo červené, nejakú bedničku a tuto máme vchod k nej. Paráda. Tak a odtiaľto sa budeme môcť slajdnúť dole tým lanom. A získať tam teda ďalšie veci, získať tam tú veľkú bedničku, ktorá tam bola. Tak, čo to tu máme, čo to tu máme? Pevná oceľ, šupiny hada, symbol vytrvalosti. Jo, odtiaľto budeme môcť skočiť dole. Ja, počka, ešte raz hore. A krpec, nestoj mi v ceste, ty malý čurák. Potrebujem ísť hore, pretože tu som ešte niečo zbadal. Tu som zbadal ešte jedný kamene, ktoré by sa odtiaľto dali odpálkovať. Pozrite sa na to. Presne o tomto hovorím. OK, dobre. Tak, čo tu máme, čo tu máme, čo tu máme? Super, nejaký pokladíček. Oh, to je collectables. To sú tie lode. Dobre. Takže to máme. Pomaly sa nám to rysuje. No a teraz máme možnosť, že tu máme dve lana. Jedno vedie tam. Oho, a tam sú ďalšie kapečky s pasívnymi buffmi. Skvelé. Čo to bolo?
Takže sa mi zdalo, že tu niečo chodí. No a druhá vec je teda sem. Ja idem najprv sem. Počkaj, potom budem musieť vyšplhať celú túto oblasť znova. To si robíš kozy, ne? Aby som sa dostal na tú druhú stranu. Tak, čo to tu máme? Striebro. A čo máme v tejto bedničke? Čo sem? Kurňa, fix to preskúmame v tejto hre. Aktuálne dosť dobré. A tu máme Ymirův dech. Vzácný predmet hlavice sekery. Nízka sa zobrazí. Ok, pozobrazíme si to v nabídce. Počkaj, ja mám všestrannú rukoveď. Keď mám tento jílec, ja som idiot. Počkaj, ale všestranná rukoveď je level 3 zase na druhú stranu. A toto je level 3, level 3. Torová piesť, nízka šanca aktivovať výhodu šokového úderu. Hej, toto by som si mohol dať na seba a potom si to vyupgradovať. Zatiaľ teda strati... Je to tá všestranná rukoveď, tá už bude musieť ísť preč. Jako ona je cool. Ona bola cool až doteraz, ale teraz už až taká cool není. A dostávame sa do fázy, kedy možno bude zbytočná, takže si radšej vyupgradujem tamto. Jestli sa to nejakým spôsobom bude dať vyupgradovať. Tú lepšiu rukoveď a dáme si to na seba, pretože začínam používať strašne outdated gear. Začínam využívať fakt už prešlý gear, ktorý už... už proste nerobí ten bordel, čo ja potrebujem, aby robil. Že tí nepriatelia, proste fakt hovorím, oni vylevlovali o úroveň vyššie. Takže ja už budem potrebovať zapracovať na tom gíre, budem musieť revíznuť kompletne môj gír a kompletne to dať hore. Zašli sme teda tou zbrojou, tu sme troška vylepšili. To je hodne dobré a je to poznať na tých nepriateľoch, že ich dávam rýchlejšie. Ale bude to rozhodne chceť ešte veľa ďalších upgradeov. Tak, dobre, tu sme úplne na druhom ostrove, vyzerá to tak. Sa poďme pozrieť, že čo nás čaká a je minier na tomto ostrove tu. Tak, opatrničko, je tam ďalšiu slzu. Do prdele, tu tých slz je strašne veľa. Ale to je skvelé, pretože to sú pasívne buffy, ktoré keď zozbierame, to bude brutalitka. Aha, jo, tu nemáme nič vybuchujúce. Tak, kade sa dostaneme teraz ďalej? Kudy kam sa dostaneme teraz dále, baby? Potrebuje niečo vybuchujúce. Potrebuje niečo, čo nám otvorí cestu dále. Please. Haló? Že nevidím tu nič, čo by nám otvorilo cestu dále. Aha! Jo, look at this shit. Tak. Máme toto dole, to nám otvorí cestu sem. Vynikajúco. No a čo nás čaká tutok? Počul som nejakých nepriateľov. Ježišmaria, znova vulvery, to si robíte kozy, ne? Ja týchto čurákov nemusím. Stretol som sa s nimi zatiaľ raz. Ou. Okay, toto bude zlé. Potrebujem späť moju sekíru a potrebujem Vilvin. Potrebujem Vilvin a potrebujem tohto čuráka dať dole hodne rýchlo. Ty vole, dobré. Teraz je možnosť udať dorážačku. Paráda. Ty vole, toto je zlé. To je mega zlé, ja som idiot. Ja som totiž to behol do toho poison mraku. Ten ma skoro práve zabil. Okej, ja musím dať rage, pretože nemôžem riskovať, že od tohto dostanem jednu ránu. Jakmile by som od tohto dostal teraz jednu ránu, tak je to koniec. Jo, ono, jak som sa s ním bojoval. Počka, nejaký bestiár. Vulvery, jo, toto sú tie normálne. Vypadajú ako vlci, ale stojí sú príjmene ako lidé. Sú také mnohem chytrejší a silnejší. Počkaj, mnohem chytrejší a silnejší. A rýchlejší. Jejich kúže je tak hustá, že není vôbec jednoduchý je skoliť. Pripomína mi trochu tí berserky, ktoré otec zlikvidoval minulé léto. Jen vlci místo medviedu. Čože? Minulé léto otec zlikvidoval berserkrov? Vlkobérov? Ne, hovno, vlkobérov, čo to melem? Je vlkodlak a potom je medveďodlak. Jo, medveďodlakov, presne o tom, to som chcel povedať. Len mi to úplne vyšlo, okej, shut the fuck up. Tak, počkaj, čo to tu máme? Môžeme tu niečo... A, počkať. Jo, toto bude chcieť postupnosť. Toto bude chcieť určitú postupnosť, ktorú musíme spraviť. Čiže najprv odpálime toto. Tu máme bedničku. A potom odpálime toto. Okej, vynikajúco. Tak, a máme všetky poizny dole. Poizny, ktoré vás skoro zavraždili. Ty vole, oni mi na jednu šupu za sekundu mi ubrali tretinu života. Ako to bol docela masaker, sorry, ako ale... To je docela nechutné. Tak, čo máme tuto hore na lodičke? Dobre, nejaký ďalší lútik. Love, ktoré potrebujeme vo veľkom. A tuto vzadu máme nejaký ďalší lútik. Ukážte sem.
Striebro, 407. Veľmi dobré. Tak, tam máme ďalšiu kapičku. Hej, to už je snad tretia kapička, ktorú tu vidím. A to je hodne cool. Dobre, kapičky by sme mali. Teraz môžeme ísť tam hore, alebo po prípade sa pozrieť na tento poklad tu. Hej čo, idem najprv dole pozrieť. Pozrieť na tú pláž. A potom uvidíme čo dále, potom pôjdem asi hore. Tak, ďalší pokladíček. Ukáž, koľko mám teraz lovou? 28 tisíc! Za takú chvíľku! No vyzerá to tak, že ak som upgradeol do týchto nových levelov, ak padla tá voda, tak neupgradeovali len nepriateľe, ale veškerý loot, ktorý dostávam. Čo je ako docela solidné, ja to pravde, že berem. Ok, musíme sa zbaviť tých štítových. Niekto je za mnou. Niekto je za mnou a útočí. Ok, tlaková vlna, baby. Potrebujem ich stúnuť, ideálne. Tak, ten je stúnuť tu. Oni mi prastarí, ne, tu si robíš kozy! Jak prastarí, prečo tu je prastarí, ja nechci prastarého. Ja tu mám dosť roboty tuto s posádkou. Nejaký prastarý sa môže zvýchcať. Prečo? Potrebujem vlčikov. Ok, a tu nemáme žiadne miesto, kde by sme sa mohli kryť. Shit. Dobre, Kratos, prestaň. Prestaň útočiť, teraz sa potrebujem vyhýbať prastarému. Ok, toto je zlé. Vyzerá to tak, že sa budem musieť naučiť bojovať proti prastarému! Bez toho, aby som používal kryty. Vyzerá to tak, že sa budem musieť naučiť bojovať proti prastarému bez toho, aby som používal všelijaké hnusné kryty a vyjebávky s ním. Come on baby, come on, uber mu čo najviac. Budem potrebovať do neho teraz vypadnúť, pretože bude používať špeciálny útok. Ok, vynikajúco. Tak, koľko mám života? Jeden vždycky ten projektil ide rovno ku mne. Jeden projektil z týchto diaľkových posiela rovno ku mne. Ok, come on. Čo bude teraz? Shit! Keď to som posral. Ne, nebudem v poriadku, Mimir! Shit, teraz poďme projektíli rovno ku mne, dobre. To by mohlo ísť, hej. Nebudem totálna lama. No prdele, ja som ho netrafil, shit! Ok, come on, baby. Jo, super. Tak, dokončovačka a prosím, nech to teraz vyjde. Jedna, druhá, tretia, nevyjde to. Nedám ho dole. Dám ho? Ne, nedám, kurňa! Kurňa, jedna rana chýbala. Jedna rana. Ale to pôjde. Teraz keď sa otvorí, tak je v prdeli. Ne! No prdele, to si robíš kozy, ne? To si robíš kozy, ja ho potrebujem zasiahnuť len zasraný raz. Ježišmaria. Kurňa. Tak toto bolo úplne trápne. To, ja som ho potreboval úplne že raz zasiahnuť a ne ho trafiť. Toto bol zasraný zákon schválnosti a prečo tu mám vežičku so životou. Teraz som sa skoro posral, kamaráde, teraz som sral normálne tehličky. Ohnivý prastarý, už z loďky sem cítil žár, ktorý z nej vychádza. Možná konečne vieme, co sa stalo so všemi zničenými lodi. Holy fucking mate. Dobre, máme mapu, ďalšiu mapu, skvelé. Tento koniec, hej, to je jak ten pocit, keď máte nejakého Dark Souls bossa, že jo? A už máte proste posledný milimeter života a chcete tam dať tú poslednú ránu a vtedy to poserete. Úplne mi zvieralo prdel, hovorím, toto je tá chvíľa, jak to teraz poserem a proste rage quitnem tú hru. Normálne som to cítil, že toto je tá chvíľa. Teraz to prichádza. Čo sme to získali? Ohnivá pečeť soustredení. Ok, vynikajúco. Tak, ešte niečo ďalšie. Super. A čo máme tu? Srdce prastarého. Hell yes. Tak či tak, dámy a páni, tu budem končiť epizódku. Preskúmame zvyšok tohto ostrova v ďalšej. V ďalšej tiež splníme toto.
Tým pádom budeme mať dve úlohy splnené, tým pádom budeme môcť odovzdať túto úlohu a túto úlohu, no a potom sa vydáme za Sindriho questom. To by som všetko chcel, jak toto dokončiť, tak Sindriho quest by som chcel všetko porobiť v ďalšej epizóde, no a tým pádom sa potom v tej ďalšej, po ďalšej epizóde, v tej ďalšej, sa vydáme za hlavnou questovou linkou, ktorá je tu. Dámy a páni, díky moc za prezretie tejto epizódy a uvidíme sa v tej ďalšej.